Je tu ďalší diel série Scratch Cup. Pripravujeme sa tu na rovnomernú súťaž. Oficiálna stránka, prípravné úlohy na súťaž a idem riešiť úlohu metly. Pozrieme sa dovnútra. V projekte je pero, tak to vyzerá. Navrhni nový blok metla s tromi vstupmi, ktoré znamenajú dĺžku ručky, metly, počet štetín a dĺžku štetín. Blok nakreslí jednu metlu, ako vidíš na obrázku nižšie, všetky sú rovnaké. Pri kreslení metly zabezpeč, aby pero začalo aj skončilo kreslenie na rovnakom mieste metly, napríklad na začiatku ručky. Tak vždy ho presunieme sem. Po štarte programu nakreslí na náhodných miestach náhodný počet metiel, ktoré letia rovnakým náhodným smerom. Takže ideme na čistú obrazovku, máme tu pero. Tak ideme definovať ten blok metla. Meno bloku metla a vstup bude dĺžka ručky. Dĺžka ručky. Potom ešte potrebujeme počet štetín. A potrebujeme aj dĺžku štetiny. Takže ideme kresliť tú metlu. Takže pôjdeme najskôr dopredu o dĺžku metly, o dĺžku ručky. Dopredu o dĺžku ručky. Potom ten rozptyl tej metly, keď si dáme zadanie, toto dokopy vyzerá byť 90 stupňov, tak to také urobíme. Otočíme to najskôr doľava o 45. Tam začneme. A budeme to opakovať. Opakovať to budeme toľkokrát, koľko máme štetín. Tak pôjdeme najskôr dopredu o dĺžku štetiny. Potom by sme sa mali vrátiť. Takže dáme opäť dopredu. Dáme si operácie a potom je tam dostať minusku. Minuska znamená cúvanie. Dĺžka štetiny. Toto by malo nacúvať naspäť. Keď nacúva naspäť, sa otočí uhol. Takže pôjdeme teraz stále do prava. Otočí sa o uhol 90 deleno, takže operácie potrebujem. Celkový uhol sme si dali 90 deleno počet štetín. No a ideme dopredu o dĺžku štetiny, potom nacúvame a takto do kolečka. Toto by nám malo nakresliť tie štetiny. Na konci by to malo skončiť vpravo 45. Takže potom sa otočíme vľavo 45. Týmto vyrovnáme zarovno ručko a nadsúvame na koniec ručky. Takže dopredu a použijeme toto isté. Dopredu operácie, potrebujem tam minusku a o dĺžku štetiny, nie o dĺžku ručky, tento sa posunieme takto. Vyskúšame si to, dáme štart, to je udalosť, zavoláme ten blok metla, dĺžku ručky dáme 100, počet štetín dajme tomu 10 a dĺžku štetín 15. Vyskúšame, čo to urobí.
Ešte musíme dať pero dolu. To dáme kde? Máme to všetko takto. Prečo tu nemám s perom nič? Pohyb, udalosti, zariadenie, nové bloky, pero. Dobre. Vyskúšame to ešte raz, ale treba to pero dolu. Pero zapni. Dáme to do toho bloku metla. Môžeme to dať takto. Takže ďalší pokus. Dobre. Kresli to, čo chce. Aby to bolo lepšie vidieť, dáme väčšiu zložku tých štetín, dáme tomu 30 a dáme ich iba 5. Mal by som tam dať aj nejaké zmazanie na začiatku. Alebo to pero zapnem, môžem presunúť aj sem. Takto. Dobre. Teraz máme dať náhodný počet tých metiel a náhodným smerom. Takže ešte tuto pridáme smerom. Pero zapni. Ale zapneme pero až pred kreslením. Takže smer dáme sem. Smerom náhodne. Tu bude operácie. Môžeme to dať od 0 po 360 alebo 359. Môžeme troška zvýhodniť ten jeden smer. Ideme to vyskúšať. Dobre, keď je to príliš pri kraji, to ešte musíme zabezpečiť. No to záleží od tej dĺžky metly. Aj od dĺžky štetiny. Mohli by sme to tak sofistikovane urobiť, že zisťovať dĺžku metly, dĺžku štetiny a tak dávať ten úplne náhodný skok na začiatku, ale nebudem to komplikovať. Na úvod učíme si smer, skoč na náhodná pozícia, to nedám takto, dám tam nejaké obmedzenie predsa len. Skoč na. Takže to skákanie musí byť potom opakovanie. Takže náhodne x-ko budeme dávať 0, 0 je v strede. Koľko je toto, keď to dáme na kraj. Dáme si stopku. Dá sa to pero presunúť. Minus 220, dodáme minus 60. Od minus 60 po, počkaj, to tento smer nie, sem to chcem dať od minus 60 do 60 a dáme to podobne aj pri riadkoch, minus 60, 60, neviem, či to nebude príliš na ústo, ideme si to vyskúšať. A ešte tento skok, pred tým skokom musím dať pero vypnúť. Pero vypni takto. Dobre. Zatiaľ to funguje, dáme to zopakovať. To je riadenie, opakuj. Má to byť náhodný počet krát. Opakovanie dáme takto, dáme dovnútra, takže pero vypni, pero zapni a opakovať to máme tiež náhodný počet krát, od 1 po 10. Vyskúšame to, či je to v poriadku. Opakuj náhodný počet, skáč, že by jednotku vyžrebovalo. Prečo to kreslí iba jedno pero? Opakuj náhodne od 1 do 10. Pero vypni, skočíš náhodne, pero zapni, urobíš metlu.
Prečo mi to robí vždy iba jednu metu? Keď tu máme, že opakuj náhodne od 1 do 10 metla. A mažem to iba raz. No konečne 3 metly. Dobre. Počkáme, že metry by mali byť všetky rovnakým smerom, tak to mám zle. Tento smer sa musí voliť iba raz. Oddeliť to. To dáme hneď takto. Tak, takto by mala byť definitívna verzia. Ten istý smer. Dobre, dáme možno, že menší počet do 5. Dobre, a možno, že dáme ešte toto od minus 100 po 100. Len to sa môže dostať potom už na krajinu. A dáme menšie náhodné metly. A tu dáme dĺžka, nebude 100, dáme len taký 60. Dobre, týmto končím túto lekciu o metlách.